Takže poďme si to vysvetliť trošku. Takže Ohana tabulka, jasne to už vieme, spúšťa sa 8. května alebo 8. mája. A bude automaticky v tento den pridaná medzi, vlastne keď sa nalogujeme, tak bude pridaná medzi uhlík a medzi bronz. Táto tabulka bude úplne independent, takže bude úplne jak keby, ne že mimo systém, ale bude mať svoje vlastné pravidlá, hodne prísne pravidlá, takže prosím vás, dávajte pozor, lebo bola bych nerada potom, aby niekto len skrz to, že to nepochopil, tak proste bol tu na vyhodený a už sa nemohol vrátiť, takže dávajte fakt pozor na to, čo vám budem dneska hovoriť a musíme byť na to pripravení, preto si spravíme. Vlastne dneska sme tu a spojíme sa ešte budúci piatok a ešte si dovysvetľujeme určité veci. Takže Ohana tabulka, jak sme si už povedali, pro vstup do Ohana tabulky musí byť užívateľ potvrdený v uhlíkovej alebo bronzovej tabulke. Takže prosím vás, nového človeka, ktorého práve sme pozvali do Gift of Legacy a zaregistrovali sme ho, tak nemá tú voľbu, že by išiel rovno do Ohany. Takže neberme Ohanu tak, že teraz akože tá vyčúranosť z našej strany, že nejdem ani tu do uhlíku, abych nemusela pozývať dvoch ľudí a ani rovno do bronzu, ale idem rovno do Ohany. Toto existovať nebude. Takže minimálne musíme byť potvrdení teda v uhlíku. Áno, to znamená, že sa zaregistrujeme, pridáme sa do uhlíkovej tabulky, nakontaktujeme sa na legendu, pošleme legende $25 alebo euro, to je zase už na vás. A až keď sme potvrdení, jak darci, odkliknutí na černo potvrdení, tak až potom máme ešte tú voľbu si pripraviť ďalších $50, už ne euro, ale už dolárov a môžeme ísť aj do Ohany tabulky. Áno, ale musíme byť potvrdení buď v uhlíku, alebo v bronzi. Áno? Nepotrebujeme pozývať dvoch členov, pretože Ohana tabulka nebude línia. Takže to znamená, že nepôjdeme tak jeden za druhým, jak sme boli zvyknutí z uhlíku, z bronzu a tak ďalej. Takže tu budeme medzinárodne totálne pomiešaní. A není tu potreba zvať tých dvoch ľudí absolútne, lebo nás budú medzinárodne miešať. Takže ja keď sa tam pridám a potom tam pridám zároveň za sebou svoju mamu, tak viac menej pravdepodobne nespadne ku mne do tej tabulky a nebude podporovať mňa, ale bude podporovať úplne niekde inde, niekoho iného. Áno? Takže nejde to ani líniovo, nič, budeme tam totálne medzinárodne pomiešaní. Ideme ďalej. Ohana tabulka sa uzavre, když legenda potvrdí 8. darce tabulky. Tabulka sa neuzavře po naplnení jednej hemisféry. Takže aby sme pochopili túto vetu. Sme zvyknutí z tých tabuliek, že keď sa tá jedna hemisféra, to znamená tá polovička, tá buď pravá alebo ľavá strana, keď sa tam tie 4 vyplňa a ide teda tá ďalšia nová legenda, tak sme zvyknutí, že už táto polovička tabulky, že sa z nej stala nová tabulka. Toto v Ohane nebude existovať. Ohana sa musí celá najprv vyplniť, aby sa rozdelila na dve tabulky. Takže to znamená, že vy keď budete v prostriedku, tak sa musí naplniť 4 z ľavej strany, 4 z pravej, a až keď vy vypadnete jak legenda, tak tí dvaja, čo boli čakajúci na legendu, z týchto sa stanú dve tabulky a až potom sa rozdelí celá tabulka na dve tabulky. Takže nerozdelí sa, keď sa zaplní tá jedna polovička, ale až keď bude všetkých 8 miest a vy vypadávate jak legenda, až potom sa z toho stanú dve tabulky. Áno? Ohana bude naprosto smíchaná, žiadne posloupnosti, žiadne pozvání. Presne tak, takže naozaj vy sa pridáte. Bude to náhoda, keď tam stretnete niekoho z nášho tímu, bude to čirá náhoda, takže tu budeme totálne medzinárodne pomešaní. Jakmile legenda uzavře Ohanu tabulku, bude automaticky prevedená do nové Ohany tabulky. Takže vážený, Ohana tabulka bude jediná, ktorá, keď vypadneme ako legenda, systém nás automaticky znova pridá do ďalšej tabulky. Takže nebude to jak v prípade teraz, jak sme zase zvyknutí z iných tabulek, že keď vypadneme jak legenda, tak musíme sa znova pridať, veľká červená tabula, confirm, join board. Ne, my sa tu nepridávame. Nás systém v prípade Ohany pridáva samotný znova, jak vypadneme jak legenda, tak znova sa ocitneme, že sme zase, keď si klikneme, tak uvidíme, že už sme boli pridaní do Ohana, zas do nejakej tabulky a už tam svítime na červeno a naša úloha je okamžite kontaktovať legendu. Prosím vás na kolena. Zabudnite na to, že môžete zabudnúť
že ste tu boli znova pridaní a že tam svítite niekde na červeno, vy tu budete automaticky pridaní, tak sa okamžite pozrite, kde ste boli pridaní a prosím vás, okamžite kontaktujte legendu a majte nachystaných znova $50, aby ste ich čo najskôr poslali. Je tu 24 hodín na kontakt na poslanie peňazí. Keď ne a vás vyhodia, tak sa už nikdy nebudete môcť vrátiť do Ohany tabulky. A toto by bola obrovská škoda, pretože tam sa budeme točiť naozaj neskutočne rýchle. Áno, takže tam sa budeme okamžite rýchle posúvať na legendu, rýchle zeberieme svojich 300 a ideme okamžite spátky. 350 tu zeberieme, prvé pôjde vždycky, to si teraz povieme. Takže jakmile legenda uzavrie Ohannú tabulku, bude automaticky pridaná. Takže dávajte si na to pozor, že keď vypadnete jak legenda, tak sa snažte sa za pár minút znova pozrieť do tabulky Ohana, lebo už tam budete zase niekde v nejakej pridaní a vašu úlohu je okamžite zase poslať $50 legende. Áno? Ideme ďalej. Ohana tabulka je 100% zmiešaná, to sme si už povedali. Takže fakt tu nečakajte, že sa tu s niekým stretnete, alebo niekto pôjde za vami. Nemusíte sa bať, že vás tu ten, kto vás priviedol, že pôjde za vami, alebo vy pôjdete pred ním. Všetci sa môžeme pridať naraz, pretože naozaj tu budeme totálne popridávaní a tie naše línie sponzorské, alebo tí, čo išli po nás, alebo pred nami, tu absolútne nebudú. Takže nájdeme si nových kamarátov v Gift of Legacy komunite. Výborne, moc sa na to tešíme. V Ohana tabulke sa setkáva celosvetová komunita, neexistuje žiadna postupnosť, dobre, takže ľudia, ktorí zde potkáte, vás nebudú následovať v bronzových až platinových tabulkách. Presne tak. Už vieme, že tí ľudia, ktorí nás vlastne následujú potom z uhlíku do bronzu, do strebra a tak ďalej, tak je to naša línia, jak sme sa proste registrovali jeden po druhom. Tuto to tak proste nebude. Tak, ideme ďalej. Jakmile legenda uzavrie tabulku, bude automaticky presunutá do ďalšej $50 tabulky na pozícii darca. Presne tak. Takže vypadnete jak legenda, vašu úlohu je v tomto momente sa pozrieť do ďalšej tabulky, teda znova do Ohany tabulky, lebo zase sa uvidíte, hned automaticky pridaný budete svietiť na červeno. Ja zase ako darca. Když účastník požiada o odstranení, nebude už nikdy mít možnosť vstúpiť do jakékoliv Ohana tabulky se svým existujúcim profilem. Takže prosím vás, keby vás vyradili, pretože ste sa do 12 hodín neozval a do 24 hodín nezaplatili legende $50 neposlali, budete odstránení a nebudete sa môcť s tým vašim profilem, s e-mailem a s vašim telefónnym číslem. Takže nemyslíte si, že vytvorím si nový e-mail a zaregistrujem sa znova. Nezaregistrujete sa znova, nespravíte si nový profil, pretože je treba ešte aj iné telefónne číslo, takže rovnaké telefónne číslo sa už nebude môcť znova pridať do Ohany tabulky. Nebude mu umožneno vytvoriť novou registráciu se stejným telefónnym číslem, to znamená, jeho telefónne číslo bude zablokováno pro budúci registrácie. Ale teraz pozor, prosím vás, vážení, nepleďme jablka s hruškami. Toto, čo sa teraz bavíme, je len v prípade Ohany tabulky. Takže vám sa stane, že do 24 hodín nepošlete dar, nevšimli ste si, nebude to vaša vina, môžete sa sťažovať na lampáreň. Toto tam nikoho nebude zaujímať. Ohana tabulka sa spravila preto, aby sme sa konečne pohli z miesta, aby sme sa trošku zase dostali k financiám a toto nám umožnilo sa posunúť, prosím vás, vyše, pretože spätné väzby, aké mám, nechcú ísť ľudia do bronzu, do striebra, lebo nemôžu, lebo zobrali 4x400 a nechali si to, lebo tie peniaze potrebovali. Ja to chápem, že potrebujeme peniaze, ale prosím vás, pochopte jednu vec. Dostali sme 4 dary podarované. Je to na to, aby sme sa posunuli do strebornej tabulky. Berte to tak, vy si tie peňažky minete tých $800 a teraz nemáte na to, aby ste sa posunuli ďalej, ale pochopte, že keď ste v strebornej tabulke a dáte tých 400, tak sa vám vráti 8x400. Takže zase len, ako keď to bereme trošičku z toho podnikateľského alebo z finančného biznisového hľadiska, preboha, však keď dám 400, tak sa mi zase vráti 8x400. Takže zase len mám oveľa viacej, asi rozmnožujem tie peniaze. Takže minút ich a neposúvať sa ďalej. Není tež plán, pretože berem to tak, že prvých 400 dám do striebra a s tými ďalšími 400 predsa potom tými disponujem. Takže musíme to brať aj tak, že sa fakt ako chceme niekam posúvať. Všetci sme sa tešili na to, že sa dostaneme do platiny a nakoniec sme sa tu zasekli v nejakom bronzi. Neposúvame sa ďalej, takže Ohana tabulka bude naozaj spravená na to, aby sme sa čo najrýchlejšie zase dostali k tým $300, mali tie financie, pretože je to vlastne $600,
prvých $50 ide vždycky tomu GGM, to je vlastne tá je ich nadačný ten fond, to sú vlastne oni tí ajťáci, takže oni budú profitovať už konečne prvýkrát na nejakých tabulkách na prvých $50 a s tými poslednými sa vraciame. To znamená, že nemáme 8x50, ale máme dovačku 6x50 a to je 300. Takže s týmito 300 potom otočíme dvakrát, ja neviem, túto tabulku a prosím vás, môžeme ísť potom aj do striebra, alebo sa proste ďalej pohybať. Takže oni to spravili na to, aby sme sa dostali k tým financiám, aby sme mali na to, aby sme sa presunuli do vyšších tabuliek a zároveň spravili to aj z toho hľadiska, aby tí ľudia, ktorí tvrdia, že to je proste tu na, ja neviem, podvod, pyramída a neviem čo, aby sme im naozaj ukázali, prosím ťa, pozri sa, za týždeň som tu získala 300, idem ďalej, poď sa na to pozrieť, tu na naozaj nepotrebuješ 2 ľudí. Brutálna stratégia, čo ja tu vidím v Ohane tabulke. Je tu povedané, že tu nepotrebujete priviesť 2 ľudí. Ale teraz pozor. Uvedomte si jednu úžasnú stratégiu, ktorú ja vám poradím. Vy niekoho oslovíte, že tu je nejaká Ohana tabulka, kde nie treba 2 ľudí. Ale tento človek osloví niekoho a povie mu to isté. Poď, zaregistruj sa tu do uhlíka, dáš 25, pod do Ohana tabulky, tam nepotrebuješ 2 ľudí. A toto, keď takto spravíme všetci, tak vlastne už tých 2 ľudí máme. Takže táto stratégia je fakt perfektná. Ja si myslím, že by to mohlo fungovať a tí ľudia by sa nakopli, lebo keby tu rýchlo došli k tým $300, tak by vlastne videli, že tu není aký podvod, že to sú naozaj dary, že sa tu rýchlo dostanú vlastne k tým peniazom. Takže si myslím, že toto by nám mohlo fungovať a mohlo by to byť super, že by sme sa zase trošičku pohli. Takže poďme ďalej. A dávajte si prosím vás na to pozor, aby ste naozaj neboli vyhodení, lebo už není potom návratnosť. Okrem toho, že by ste si vytvorili a kúpili si novú telefónnu kartu, tak ale to si myslím, že by bolo hodne komplikované. Nebude mu umožneno vytvoriť novú registráciu so stejným telefónnym číslem, to je, jeho telefónne číslo bude zablokované, výborne, bez výjimek. Toto pravidlo sa nebude meniť, takže fakt si dávajme pozor. Než legenda odstráni darce, bude sa ho 3-krát vlastne pýtať. Áno, zdá si je istá, či chce darce odstrániť. Takže naozaj 3-krát budeme sa pýtaní, či chceme nejakého darca odstrániť. Po 3. potvrzení sa objaví text, jestliže odstrániš tohoto darce, nikdy nebude moci vstúpiť do nové Ohana tabulky so svým profilem. Si istý, že opravdu chceš odstrániť tohoto darce. Keď napíšeš yes, pokud si istá, že chceš tohoto darce odstrániť, dávajte si pozor, vždy pošlete dar legende okamžite. Presne, ak vám to hovorím. Takže naozaj nepridávajme sa do tejto tabulky, keď nemáme nachystané, prosím vás, 2 veci. USDT, kryptopeňaženka a $50. Tej kryptopeňaženke, prosím vás, keby na to zabudla, na konci sa vrátime, pretože ja vám ukážem spôsob, ako bez kryptopeňaženky si dokážete sporiadiť USDTčka a dokážete ich poslať komukoľvek na svete. Áno, našli sme s Jezusom spôsob, takže ja vám ho dneska priblížim pre tých, ktorí ste není fan kryptopeňaženek, nejste schopní si ju vytvoriť, nejste schopní s tým narábať. Ja vám dám dneska spôsob, ako jednoducho si dokážeme kúpiť USDTčka a poslať ich tu na tomuto darcovi. Preto robím už tento webinár niekoľko dní predtým, aby ste si to mohli zariadiť, aby ste si to mohli vyskúšať medzi sebou, aby ste sa presvedčili o to, že vám to funguje, aby keď do toho spustenia, aby sme boli všetci pripravení a mali fakt to, že tam môžeme všetci vstúpiť a máme pripravené USDTčka. Ideme ďalej. V rámci príprav na Ohana tabulku se všem účastníkům Gift of Legacy doporučuje, aby měli prístup k kryptomenové peňažence USDT. Dobre, to poriešime na konci. Díky tomu bude posílanie darku po celém svete rýchle a snadné. Presne tak. Pripravte sa na posílanie a príjmanie darku po celém svete. Tak. Darce na první pozícii bude vždycky potvrzená pozícia Ohana. Dobre, ktorá obdrží dary, jakmile sa stane legendou. Títo dary pomohou GGM, to sme sa už bavili, s financovaním provozných nákladov a prípadne poplatku za vývoj GL. Takže, jak som hovorila, v Ohane tabulky získavame len 6 darů, pretože prvý ide tady Gift of Legacy samotnému a posledný nám vlastne okamžite potrebujeme na to, aby sme sa zase vrátili a perpetuálne útočili. Zaslanie daru musí prebehnúť do 24 hodín od vstupu do Ohana tabulky. Najprv tam bolo 12, samozrejme, že toto by bola chyba po technickej stránke, pretože 12 hodín berme do úvahy. Máme tu nejaké časové posuny celosvetové, plus človek môže ísť do roboty, môže sa vrátiť až potom, má robotu, prácu, kde robí proste pri nejakom stroji ve fabrike, fakt nemôže sa venovať telefónu. Takže
potom sa to presunulo z tých 12 hodín na 24, aby sme mali fakt príležitosť všetci bez výhovorky. 24 hodín si myslím, že je dosť, že keď aj my sme legendy a osloví nás niekto z Južnej Ameriky alebo z konca sveta a my spíme už, tak si to ráno prečítame a keby sme utekali do roboty, máme po obede ešte stále čas mu odpovedať alebo niečo, takže tých 24 hodín marža je, myslím si, dosť, či spíme, či chodíme do roboty, na to, že počítame 8 hodín spíme, 8 hodín sme v robote, to 16 hodín, takže nám ešte stále ostáva ďalších 8 hodín na to, aby sme naozaj reagovali, či my jak darcové, alebo jak legendy. Dobre? Když účastník znova vstoupí do perpetuálneho cyklu Ohana, tabulky bude mít přednost v jízde. Takže to točení perpetuálne, toto si vysvetľujeme tak, že vlastne už sme absolvovali Ohana tabulku, sme už vypadli jak legendy, zároveň nás automaticky pridali, ale sú tam ľudia noví, ktorí sa chcú pridať, takže tí, čo idú perpetuálne točiť, už po druhé, tak tí budú mať preferenciu, takže tí budú mať prednosť pred tými, ktorí tam idú ten prvýkrát. Áno, takže vás sa tam pridá skorej, jak tých, čo idú prvýkrát. Dobre. Pokud sa legenda v procesu přijímaní dárku v Ohana tabulce stane neaktivní, môže byť nahrazená Ohana legendou, ktorá obdrží zbývající dárky a zajistí pohyb v tabulce. Toto je ten konkrétny prípad, ktorý už sa nám viacerým stal a riešili sme ho, že proste máme legendu, ktorá neodpovedá a nereaguje. Takže ja sa pridám ako darca, okamžite som kontaktovala legendu, vím, že má legenda 24 hodín, na to, aby mi odpovedala, dala mi kryptopeňaženku, kde chce, aby ja aj poslala USDT. 24 hodín sa mi legenda neozvala, okamžite píšem na support a táto legenda bude okamžite nahradená. Takže aj ve vašom konkrétnom prípade, keď vybudete tie legendy, keby ste sa niekomu tých 24 hodín neboli schopní mu odpovedať na to, že mu dáte tú kryptopeňaženku, kde vám má poslať a to nereagujete, tak aj vy budete vyhodení a nahradení. A toto zase znamená ten vyhazov, ktorý samozrejme nechceme, takže dávať pozor, aj keď sme legendy. Účastník musí byť neustále aktívny nebo potvrdený v uhlíkovej nebo bronzovej tabulke, aby mohol zústať v Ohane. Takže decka, jedna vec je, že nemusíme tu do Ohany tabulky pozývať dvoch ľudí, ktorí nám tam pomáhajú, áno. A druhá vec je, že keď sa chceme perpetuálne v Ohane tabulke točiť, tak je to isté, ako keď sa chceme posúvať do stribra, do zlata alebo do platiny. To znamená, musíme byť aktívni v uhlíku alebo v bronzi. Keď vypadneme z uhlíku, lebo nemáme dvoch pozvaných ľudí a nemôžeme sa do neho vrátiť, a potom vypadneme z bronzu jak legendy a nemôžeme sa do neho vrátiť, pretože podľa pravidel klasického Gift of Legacy nemáme dvoch napriamo zaregistrovaných ľudí. Tým pádem, keď vypadneme či jak legendy z uhlíka alebo z bronzu, tak my už sa nemôžeme vrátiť spátky do systému, tak v tomto momente sa nemôžeme, keď vypadneme z Ohany tabulky, vrátiť ani do Ohany tabulky. Pretože systém nás označí jak za to, že sme není v žiadnej tabulke, tým pádem nás nepustí ani do Ohany tabulky. Áno. Uistiť sa, že vstupuješ do perpetuálneho cyklu. Pokud sa účastník stane neaktívny v uhlíkovej nebo bronzovej tabulke, jeho účasť v Ohane bude okamžite ukončená. Presne tak. Takže tu sa nejaká pani pýtala, že keď bude už v tej Ohane tabulke a náhodou vypadne z uhlíku a z bronzu a nebude vlastne ani v jednej z týchto dvoch tabulek, či ju vyhodia z Ohany. Prosím vás, nevyhodia vás z Ohany, pretože vy už keď ste v Ohane a dala ste dar, tak samozrejme, že sa poposúvate až po legendu a ešte zeberete aj tých vašich 6 krát tí dary, alebo teda 7 respektíve, a potom vypadnete. Ale v tomto momente, keď vypadnete z Ohany tabulky a nejste v tom bronzi a nejste v tom uhlíku zaevidovaná, tak už sa nevrátite do žiadnej tabulky. Ani do uhlíku, ani do bronzu, ani do Ohany. Je dôležité postupne vstupovať do tabulek v tomto pořadí. Samozrejme, že áno, to nám je všetkým jasné. Účastník musí vstupovať do perpetuálnych cyklu každej tabulky a dokončiť ich ako legenda. Vyskúšajte si silu perpetuálnych cyklu. To je to, čo ja stále hovorím, ale evidentne je tu veľa ľudí, ktorí to proste stále keby nechápu, že je dôležitá tá perpetualita. Je to pecka, keď sa vlastne naozaj dokážeme v tých tabulkách točiť a mať do kolečka, príjmať tí dary a dávať tí dary. Dobre, 50, toto už je zase po anglicky. Aha, tu je to, že není treba vlastne dvoch ľudí. Legenda dostane ne 8 daru, ale 7 daru, pretože prvý dar, jak sme spomínali, dostáva samotný Gift of Legacy a
tým pádem máme ako keby čistých 300, lebo s tým posledným 7. darem sa vracame do tej perpetuality a hneď to potrebujeme na to, aby sme to mali prichystané na legendu. Takže automaticky sa pripájame do ďalšej tabulky Ohana, nemusíme to robiť manuálne. Dobre, to tu už bolo. Existuje niečo lepšieho? No neexistuje. Výborne.